Tak citrón v kuchyni, citrón ako čistiaci prostriedok. A teraz si povieme, ako vôbec citrón pôsobí na ľudský organizmus. A o tom sa budeme rozprávať s pani Alexandrou Alfoldy. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň. Tak citrón má niekoľko zdravotných výhod, môžeme povedať. A môžeme hneď začať, akými vôbec? Aké má výhody citrón? Citrón a zdravotné výhody sa hlavne spájajú s vitamínom C, s obsahom vitamínu C. A ten je pre naše telo nezbytný. Nevieme si ho sami vytvoriť. Sme jedni z mála živočíchov, ešte opice a morčatá sú na tom rovnako. Všetci ostatní si ho v živočíšnej ríši vytvoriť vedia. My si ho musíme dodávať stravou. Áno. Vraví sa, že deň by sme nemali začať kávou, ale teplou vodou alebo vlažnou vodou, do ktorej pridáme aj citrónovú šťavu. Máme naozaj odštartovať takýmto spôsobom deň? Ak áno, tak prečo? Je to na nás, či sa rozhodneme takto ten deň odštartovať. Tie priaznivé účinky. Určite vypijeme pohár vody, dobre hydratujeme celé telo. Dodáme dostatočnú dávku vitamínu C, ktorý sa nám dostane do nášho tela a zároveň, už keď si ho vymýchame tam kompletne celý, aj trošku vlákniny. Ďalšia vec je, že aj keď citrón je kyslý, tak v tele nám vytvorí vlastne zásaditú reakciu. Čiže pomôže nám vybalansovať pH v tele. To sú tie výhody, prečo takto začať. Je to otázne, či takto začať aj pri ľuďoch, ktorí majú trošku tráviace problémy, keď ich páli žáha alebo majú žalúdočné vredy. Tam už je to naozaj na zváženie. Spomenuli ste trávenie. Pomáha citrón tráviť? Samozrejme. Je to ten pocit tak, ako keď si dáme kyslé po niečom masnom nejakom jedle, že sa nám vlastne uľaví, pohne sa vlastné trávenie. Dobre. Máme pocit práve v tomto období, že citrón má najviac vitamínu C. Je to mýtus, alebo je to pravda? V akých iných potravinách možno vitamín C je oveľa v tom väčšom množstve ako v citróne? Je to mýtus, lebo nám sa vlastne predstava vitamínu C spája s kyslou chuťou a ten citrón je neskutočne kyslý. Ale viacej vitamínu C nájdeme v kapuste, v keli, nájdeme v brokolici a v potravinách, ktoré by sme ich možno ani nečakali. Ale z toho ovocia napríklad čierne rýbezle sú takým favoritom. Takže ešte čierne rýbezle, ale predsa ten citrón je ideálny, pokiaľ obľúbujeme čaj, čierny čaj, samozrejme. A tu je taká polemika, pretože dať citrónovú šťavu do horúceho čaju alebo do vlažného. Ja sa priznám, dávam do vlažného, pretože som počula, že to nie je dobre, pretože sa vlastne ten vitamín, ktorý obsahuje, ničí, keď ho dám do horúceho čaju. Vlastnosť toho vitamínu C je v tom nepríjemná, čo sa týka nášho horúceho čaju, že je termolabilný. Takže naozaj, keď ho dáme do horúceho čaju, on sa nám okamžite rozloží. Takže ten čajík musí mať pod 40 stupňov Celzia. S týmto sa stretávame vlastne aj pri varení zeleniny, kedy sa nám varením postupne stráca ten vitamín C. Najideálnejšie je veľmi rýchlo priviesť zeleninu do varu do 70 stupňov a tam už následne dlhší čas variť. Nad 70 stupňov Celzia už prechádzajú ďalšie chemické procesy, ktoré nám pomôžu predsa len trošinku ešte toho vitamínu C uchovať. Tento problém máme aj s luhovaním. Keď škrabeme ako gazdinky zemiačky a dávame ich do vody, aby nám neščernali. No a keď na ne tak trošku pozabudneme, necháme ich dlhší čas a potom zlejeme tú vodu, tak zlejeme gro toho vitamínu C, ktorý sme v tých zemiakoch vlastne mali. Takže aj tu môžeme ešte aj využiť. Zamiešať lyžičkou ten čaj, keď tam dáme citrón? Taká väčšiná polemika. Ide o to, aká je to lyžička. Takže tak, ako sme videli v dokrútke, na čo všetko na čistenie sa dá použiť a ako nám krásne strieborné príbory nádherne rozjasní, je to práve preto, že tento citrón, respektíve kyselina citrónová nám veľmi rýchlo reaguje s kovmi. Ale zase, sme ho tam videli tak isto, ako s ním čistíme batérie. A keby nám s nimi reagovala, tak by nám asi tam vznikali veľké flaky. Takže to záleží od kvalitnej povrchovej úpravy toho príboru, ktorý používame. A to napokon aj potom môžeme vidieť a presvedčiť sa, či práve touto lyžičkou zamiešať ten čaj. Dosť dlho sa o tom vraví, že citrón pomáha schudnúť. A veľa dám, možno práve aj preto štartuje ten deň tou vlažnou vodou a citrónovou šťavou, pretože sú presvedčené o tom, že naozaj vďaka citrónu môžu schudnúť. Mýtus alebo pravda? Tak pol na pol. Pravda v tom zmysle, že ten vitamín C potrebujeme pri mnohých metabolických procesoch, ako je napríklad rozklad mastných kyselín v tele, takže
Pokiaľ tam nie je naozaj ten rozklad pomalší a ťažší. Nie je to ale jediná látka, od ktorej to záleží. A zase, ak náhodou ráno vypijeme naozaj dietne perfektne jeden pohár vody s citrónom, ale zvyšok dňa naša životospráva je niekde náhodný vzdialená tej zdravej, tak nemôžeme očakávať, že by sme z toho schudli. Citrón určite účinkuje aj pri bolestiach hrdla, ale skôr v kombinácii s medom. Nie je asi ideálna taká citrónová šťava bez toho medu? Tamto je zase z toho hľadiska takéto príjemné a povzbudivé, že vlastne takéto nachladnutie alebo nejaká nákaza je spôsobená s tým, že sme boli niekde vystavení chladu, boli sme pod vplyvom stresu a stretli sme infekciu, ktorá si našla cestu do nášho tela. Tým prídavkom vitamínu C a medom si my povzbudíme reakciu imunitného systému a týmto spôsobom vieme rýchlejšie vyzdravieť. To znamená, že vlastne citrón podporuje náš imunitný systém. Áno. Práve v tomto období je určite ideálny citrón. Ako by sme mali citrón skladovať? Robíme mnoho chýb. My sme sa pred reláciou rozprávali o tom, tak povedzme, ako správne citrón skladovať. Či už citrón, alebo všetky ostatné citrusové plody, alebo tú zeleninu, naozaj z hľadiska toho vitamínu C je dôležité mať v chlade, lebo ako som spomenula, ten C vitamín je termolabilný. Čím je teplejšie v izbe, tak tým rýchlejšie sa nám stráca. Čiže pokiaľ by sme ho vyložili na misu s ďalšími jablčkami alebo pomarančami, tak nám pomalinky potichúčky tento C vitamín odtiaľ odchádza. Takisto je to závislé od vlhkosti. Čím je vlhšie prostredie, tým rýchlejšie tento vitamín C opäť sa stráca zo zeleniny alebo ovocia. Takže ideálne je ho mať v chladničke pri určitej vlhkosti v tých našich šuplíčkoch, ktoré sú na spodku. Áno, a pokojne ho môžeme potom konzumovať, aj keď je teda tá šťava studená a chladná. Samozrejme. To už nám vôbec neprekáža. To je, čo sa týka skladovania. Aká je taká ideálna dávka možno? Ja neviem, je dobré, keď budem každé ráno teda piť 7 dní v týždni citrónovú vodu s tou šťavou? Pokiaľ to môj žalúdok zvládne, tak z hľadiska C vitamínu je to len to dobré, čo sa stane nášmu telu. Neexistuje predávkovanie vitamínom C. Je vo vode rozpustný, tým pádom každé množstvo vitamínov, ktoré do tela dostaneme, tak následne vylúčime. Zapijeme si vodu, on v tom momente prejde celým našim tráviacím traktom a čo sa nestihne rezorбовať, tak vyjde von. Tá doporučená dávka denná je 100 mg na dospelého človeka. Kedysi sa uvažovalo aj o vyšších dávkach, aj sa odporúčali, ale preukázne štúdie neboli zrovna v tom, že by nejakým spôsobom významnejšie prispeli k našej dobrej kondícii. U detičiek je to menej, okolo 45 mg, avšak v prípade, že sme pod stresom alebo v prípade ochorenia, sú tieto dávky vyššie 500 až 600 mg denne. Za také terapeutické dávky, ktoré vyskúšali, sa uvažujú dávky, kde je 1000 mg denne prísun vitamínu C. Áno, neexistuje predávkovanie, lebo vodou ho vylúčime, avšak vzniká predsa len hrozba trošku tvorby obličkových kameňov. Dobre, a ešte povedzme na záver v stručnosti, ako sa prejaví, keď nám chýba vitamín C? Na začiatok to môžeme cítiť práve v tomto období určitou malátnosťou, unaviteľnosťou. To sú tie prvé sprievodné javy. Takisto to môže byť podráždenosť. Následne nastávajú už vážnejšie poruchy. C vitamín je prítomný aj pri syntéze kolagénu. To je látka, ktorá je prítomná v kĺboch, v kostiach, v pokožke. A v tom momente začínajú už bolesti kĺbov, až neskôr idú po ťažké zápaly a poznáme to pod pojmom skorbut, na ktorý trveli vždy moreplavci pri dlhých plavbách. A to je krvácanie opuch ďasien, rôzne zápalové procesy, strašne veľká krvácavosť rán a jej ťažké hojenie. Veľmi pekne ďakujeme, takže je fajn, že dnes pripravujeme citrónové koláče, pretože dopriať si citrón je naozaj veľmi dobré. A budeme tam mať to príjemné, že tá plnka nakoniec bude zo studeného spracovaného citróna. Vidíte, my sme ale na to mysleli, nie my. Jitka na to myslela. Veľmi pekne ešte raz ďakujeme a ideme sa teraz zohriať. Ja nie, ale Karinka sa bude zohrievať.